milovný národ. Tak mi daj pusu! Tak to sa postav, otoč a pakuj sa odkiaľ sa vyšiel. Tak veru, ako bolo povedané. Najväčší rozmach Veľkej Moravy bol začias kniežaťa s Svetopľukom. Lenže ako to chodí v živote, nič netrvá večne a Svetopľuk, keď zostarol a zosladol, povolal si ku sebe, ku smrteľnej posteli, svojich troch